Tréner Tatrana Bubenko sa teda vrátil neúspešne po 21 rokoch pred vlastných fanúšikov. Košice prekvapujúco podľahli Zlatým Moravcom 0-2. Spartak Trnava zvíťazil pre bielých anderov vo veľmi dôležitom súboji s Trenčínom 2. Peňažka, to bol tak povediac neviditeľný muž prvého polčasu. K lopte sa dostal možno 5-6 krát za 45 minút, čo je naozaj veľmi málo, aj keď treba povedať, že hostujúci vojaci hrali priestor z pohľadu vojakov, vyčistil Tejšiera a tak mal jednoduchú prácu Jozef Adámik. V jednom dejstve musel riešiť iba jednu krížnú strelu a okrem nej pozbieral zopár. A tak jednoduchá práca pre Petra Boroša. Brána výborne chrbtom. Petr Brána je rodákom z Brna, má 27 rokov. Bratislavský Slovan. Mijavčanov čaká v sobotu 4. mája